Dobre, takže idem toto otvoriť. Toto sa odlieska tam. Čo? Dobre, takže predminulé, keď boli tieto boxy, to svetlo mi tam moc svieti. Ale tak, vypadla Amy a jedna. Tak kde by mal Knuckles? To je jedno. Dúfam teraz, že mi padne konečne ten Tails, alebo aspoň zlat. No dobre, tak ide sa na to. Dobre. 3, 2, 1. Sonic. Yes! Dačo, čo som nemal. Aj keď som otvoril iba 3, to bol Knuckles. Amy. Knuckles a Amy, hej. Bolo by dobré, kebyže si pozriete tie staré unboxingy. Tak to vypadá. Classic Sonic. Celkom pekný. Asi robí spin dash, tak vypadá to asi. No, čakať. No, dobre, tak funguje ako má, aj keď to je prívesok nejaký. Tak dovidenia, stará mama. Pustiť, zapáli. Drakaris. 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 Drakaris si pustiť do ryti.